Takže čaute u dnešného nového videa. Vítam vás o 4. dielu cesty za postupom. Dneska musíme dokončiť našu tabuľku, sme zatiaľ prví o 3 body. No a naše dane sú úplne v poriadku. Ale tým máme dobrý, len ešte jednu vec treba zlepšiť. Sú to naše súpisky, ktoré treba zlepšiť, lebo ich máme úplne že málo. Takže ideme dneska na to. Ale prvé, čo urobíme, si zahráme zápas. Niko Bass rozohráva. Nahráva si to na Ryana. Ryan beží a nahrá si to dozadu. A jak som dneska rozmýšľal na tento tým, tak by tu treba dačo zlepšiť. Treba by pokupovať hráčov, len potrebujeme mať viac peniazy, aby sme nemali problém ako s daňami. Ale zatiaľ tento zápas sa vyvíja veľmi dobre. Sanders má loptu, nahráva si to na Batulina na pasa, ktorý neprišla nahrávka. Sanders beží, seka. Sanders nahráva si na pasa Niko Bass, strela gól! Tyčky! A 1-0! Prvý strelec tohto zápasu Niko Bass skóruje krásnym gólom od tyčky. Ale Overejo ho obral a hneď dopredu ide. Ryan môže ísť dopredu, náš 20-ročný mladík, ktorého by mali veľmi veľké konflikty a neprešiel. Ryan si to radšej nahrá, ako by to mal strieľať a Niko Bass strelá gól! Niko Bass 2-0! Krásna nahrávka od Ryana, ktorý našiel Nika Bassa. Niko Bass tento zápas mu veľmi dobre ide, zatiaľ 2 góly. Zatiaľ tento zápas sa vyvíja podľa našich predstav, ale môže sa aj všetko zmeniť. Ryan ale dal loptu do autu. Ryan získal loptu, Ryan beží. Ryan krásne kľúčky, nahrá si to, ale nahrávka prešla do konca. Ryan nedostal príležitosť, aby šiel dopredu. Carlos nahráva zase na Ryana, všetci na Ryana, no ale toto čo sú za nahrávky? Výborný Overeiro, ktorý teraz krásne zachránil nahrávku a môže ísť dopredu Ryan, ktorý v tomto zápase má síce jednu asistenciu, ale nie je to moc potrebné. Niko Bass teraz stratil loptu. A je koniec prvého poločasu s výsledkom 2-0. A začína sa druhý poločas tohto zápasu. Vyvíja sa zatiaľ veľmi dobre, lebo vyhrávame 3-0. Niko Bass beží. Niko Bass dostal sa ešte k lopte. Ryan ju má. Ryan bude chcieť vystreliť. Ryan nedal gól. A teraz zase Ryan. Ryan najdu asi najviac lopty o priebehu všetkých zápasov. A Ryan sa teraz výborne vrátil a môže si nahrať asistenciu, ak Niko Bass pôjde sám. Toto by mal byť faul, a není. Ale Niko Bass sa toho nevzdal. Ešte stále Niko Bass, ale strácame loptu a ešte Kennedy nahráva si na Ryana. Ryan beží. Ryan, stále Ryan. Ryan si tu nahráva, krásna nahrávka, Sanders, gól! 3-0 Sanders posiela do vedenia na 3-0 a Ryan výbornú nahrávku na 3-0. Chyba rozhrávky od brankára a to využívajú co razy dáva gól. Vidíte toto sami, čo sa toto stalo. Brankár to rozohral a je 103-1. Moce Gagon teraz neprešiel a Gagon môže ísť dopredu a nedal to. Kennedy vezie loptu. Stále Kennedy dáva gól a toto je asi koniec. Výsledkom 5-1 odchádzame domov výhrou plus 170. Máme to dobre rozjeté, 35 bodov. A mohli by sme sa už pozerať na rôzne akože obchody, ktoré by sme mohli urobiť s ďalšími hráčmi. Hodil by si nám niekto asi do zálohy.
A máme tu takýchto hráčov. Toto je obrana, to som chcel takto si len pozrieť. Máme skoro na nikoho, ale skúsime to takého pozrieť. Ideme pozrieť zálohu. Na ani jedného záložníka nemáme. Máme 4500, ale nemáme ani na jedného záložníka. Čiže musíme ešte šetriť. Ďalší zápas máme proti Ferrara, ktorí sa nachádzajú rovno pod nami. Môžete to vidieť, 32 do 35. Čiže ideme na to. Hneď prvú strelu vystrelili na nás. A nebola to žiadna hrozná strela. Iba troška pre brankára zmatajúce, že ju vystrelil, ale inak v pohode. Ale zatiaľ ideme dopredu. Ryan si vezie loptu, ešte Ryan, stále Ryan. Ryan môže pripísať gól a nedal. Výborný Niko Pas, gól! Niko Pas skoruje proti týmu, ktoré máme najväčšie problémy, lebo sú zatiaľ druhý 3 body od nami, čiže keby sme toto prehrali, boli by asi prví. Ale výborný Niko Pas, 1-0. Vidno, že sú aj takí rýchlejší, ale ich nevieme hneď zastaviť ako ostatných. Ale teraz musíme si pozrieť na Mocekeliho krásne a môžeme ísť dopredu. Niko Pas nahráva si radšej dozadu Simpsona. Simpson beží dopredu. Simpson to uhral. Niko Pas je na tom strede, krásne triky. Niko Pas, stále Niko Pas. Niko Pas bude striedať, alebo nie? Bude striedať, nahrávať, radšej si to nahrá. Ryan, môže ísť dopredu. Ryan nedal. Simpson, tyčka. Musíme sa teraz vracať, ale pozor na túto šancu, ale toto by nemal byť gól. Výborne, Carlos to dal. Batulina nahral si na Sandersa, výborne, Ryan môže ísť dopredu. Ryan robí kľúčky. Ryan, čo mu to je? Carlos výborne získal loptu a teraz musíme ísť dopredu. Sandero nahral si na Pasa. Niko Pas teraz môže dať svoj druhý gól a je to gól! Niko Pas nás posiela do vedenia veľkého 2-0. Teraz môžeme to celé aj vyhrať. Niko Pas krásne našiel to na zadnú tyč a krásne zakončenie. Niko Pas 2-0. Simpson ide dopredu. Simpson nahráva na Sandersa. Sanders nahráva si na Ryana. Ryan si to teraz musí skúsiť. Ryan krásne ako tričky. Radšej si to nahrá skôr na asistenciu. Batulina strela nedal. Výborná nahrávka od Ryana, ale neskončila gólom. Od Batulina, čiže pohode aj tak, ale stále vyhráme 2-0, teraz musíme ale ubraniť výborný Perout, výborný na Simpsona, Sanders si môže dať na Ryana, zase Ryan môže ísť dopredu, tričky za fričky, strela gól, Ryan, dáva gól. A je to koniec v tomto zápase, ešte padlo jeden gól, ale inak bereme výhru 4-0, plus 170 nám veľmi pomôže. Sme prvý v tabuľke s 38 body. Ešte 4 zápasy do konca sezóny. Naše štatistiky vyzerajú následovne. Ryan s 5 gólmi, Batulina 6 a Sanders 10 gólov, Niko Pas 10 asist, či 7 asistov, ale tam je so 8 asistami a ešte Kennedy so 6 asistmi. Takže môžeme už aj ísť ukončiť sezónu, teraz si dáme tréning, vylepšíme takých hráčov, ideme proti Terny, to by sme mohli aj odsimulovať, skúsim to dať proste, teraz nepôjdu tam tie najlepší, môžeme to takto dať, nech si zahrajú tu, jediný to pôjde. Je to 0-0 remíza, ale to nevadí, stále budeme prvý v tabuľke, jak môžete vidieť, už iba o 4 body. Aj tak nás to nič nezastaví a budeme stále prví, ale to vidno, že sme dali a teraz musíme vylepšiť registračku, čiže tomu dám, ale radšej dám si celú zostavu, lebo si teraz oddychli, čiže Batulinu dáme sem, toto máme, takto, čiže vyhrá 3-1, nám už asi zaistí jasnú prvú priečku, ešte není to isté. Ešte to není isté. Keby sme teraz prehrali, tak je koniec. Tak ešte majú šancu byť prvý. Teraz si musíme vylepšiť
A jeden zápas, to už nám nič nezaškodí. A výhra 3-1 nám zajistí jasnú prvú priečku. Čiže toto môžeme aj prehrať posledný zápas. Čo ti pere, ja dnes musíme všetko vylepšiť. A teraz musíme, Carlos pôjde preč, teraz pôjdu všetci hrať. Všetci takí slabší, čo ešte nehrali túto sezónu. Výborne, dáme tu všetkých. Krásne a môžu si ísť zahrať tí slabší teraz. Brescia, to by sme mali vyhrať. 3-0! Vyhrali sme! Výborne, 160. Krásne, 48 bodov. A štatistiky, zlatú kopačku získal Sanders. Za najlepšiu top asi Danzi, ale to mi tak nezaujíma. Skôr aj Ryan, aj krásne 7 gólov, 6. Krásne. Čiže, čo sa stane v druhej lige, to sa dozviete na budúcom videu. Takže ak sa od tieto série páčia, dajte like a odber a zatiaľ čau.